narodil sa Kristus Pán, daj Boh šťastia tejto zemi, biele Vánoce a nakoniec krásnu známu tichú noc, ktorú si zaspievajte s nami. Prajeme vám ešte krásne Vianoce a veľa zdravia, šťastia, lásky a pohody v tomto i nasledujúcom roku 2019. Piesne vám zaspieval zbor Žarovica, už poznáte, dirigoval na umelecký dirigent pán Pavol Šiansky a klavíry doprevázala magistra Ingrid Káčerová a týmto hlasom vás prevázala Maruškova Holda. Poďme, bratia, do bez.